Ja milujem Petríka, to tam musíte dať. Haló? Všetko najlepšie k MDŽ, Helenka. Bože, láska. To je Petrík. Jana je tiež žena. Keď zožere aj jak za dvoch oných spieračov, neviem. No a preto nie každého poteší nejaký karafiát alebo ružička. Ale ona má radšej jak kvetinu. Pozri to, kúka, pozri ma hlavu opredu. Na Januške sme prišli zobrať aj obľúbenú kvetinu a to je hamburger. Smeš má nový špeciál. Čiže na začiatok dávame opečenú briošku, na to ide majonéza, na to ide pretlačené, alebo aj smešnuté mäsko s čedarom. No a už tam prikryjeme roztočeným enciánom, na to dáme brusnicový džem, valerian alebo aj polníček a prikryjeme navrch klobúčikom opäť z opečenej briošky. Taký mladý, pekný chlapec. To je Petrík. No, dievčatá, tak dnes poteším vaše srdiečka aj žalúdky, hej? Áno, Volila by si ma, keby som idem za starostku alebo tak? áno. Na jednotku jedinečné. Tešíme sa na vás smeša burgery s kvetinkou alebo aj bez. A ja milujem Petríka. Všetko najlepšie všetkým ženám. On je jedinečný vnúčik, čo to myslí s penzistami úprimne.